Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho nového videa a trošku, hej, sorry, ale po dlhšej dobe, pretože ľudia som nemal čas, nemal som náladu, proste sme mali veľa vecí zo školy, ale áno, vidíte, proste som späť, natáčam znova. No a dneska ideme natáčať Roblox a je to Mobile Legends, áno, čítam ak debil, ale proste sa tu cvičí, no. Musíme tu cvičiť a proste, aby sme dostali veľkú silu, pretože zatiaľ mám iba 200. A prečo som sem? No proste, tam je taký veľký týpek, čo všetkých mláti a musím sa dostať proste na nejaké kľudnejšie miesto. OK, takže ja asi začnem cvičiť. Fortune, hej. Počkaj, spin? Mám jeden spin, kámo, takže OK. Tak možno dostanem niečo dobré, kámo, idem to spustiť. Epic? Protein shake, kámo, koľko mi to dá, som zvedavý na to. Som zvedavý, koľko mi to dá tej sily alebo niečoho. OK. Ľudia, sledujte, čo sa zo mňa stalo. Kámo, sledujte, aký som silný a veľký, tyhle. OK. Tak to je akože, aha. To sú daily spiny, to znamená, že za každých 24 hodín. OK. Ja idem asi normálne cvičiť s činkami, lebo proste... Toto, potrebujem 1500 sily, však ja tu že môžem ísť, nie? Kam týpek nie, nahal ma. Ja idem asi na toto, na bench press, alebo že by na toto? No tak idem na toto. Sa cvičí, počkaj, to musím klikať toto, nie? Aha, no. Takže ma zmátil, celkom rýchlo. A ja idem na tento bench press, lebo, kamo, ja som si myslel, že ma zmáti, tyhle. Ja idem na tento bench press a idem si trošku... to je zápas nejaký. Idem si trošku pocvičiť. A dáva mi to celkom veľa sily, tyhle. Ľudia, vidíte, to je motivácia na to, aby ste reálne cvičili. Ľudia, cvičte, pretože dopadnete veľmi zle. Áno, presne tak. A ja idem asi chvíľku takto klikať a potom sa uvidíme za nejakých 5 minút, neviem. Aby ste si nemysleli, tak toto buď vystrihnem, alebo nejako zrýchlim, hej, takže ja to idem asi cvičiť a zatiaľ pozerajte, no. Ja sa tu pozriem a akože niekto ma tu, akože ja som len takto mal myšku, proste ruku na myške, vy to nevidíte, ale ja som mal proste ruku na myške, klikal som a pozeral som sa do mobilu, že proste niečo som tu scrolloval, hej. Pozerám sa tu do počítača a čo vidím? Vidím, že som rozlamaný na zemi, normálne. Ľudia, akože chápem, že je to hra, ale tak zase, akože mňa to sere. Ale mám skoro 1,5 tisíc sily, takže za chvíľu by som mohol ísť na ten stroj. Počkaj, mám vlastne rebirth? Nie, nemám. Na chvíľu. Ale... OK, už iba 4-krát sa mi tu pridá táto sila. A ešte 4-krát ma zabije ten debil, tak ja to vypnem. OK, dobre, ale... Idem takto cvičiť. No tak tento na to ani nejde, tyhle. Ešte ban, čo? To je nejaký Slovák, nie? OK, to je jedno. Aha, OK, dobre. No čo sa to... Kámo, jeden týpek sa mi prišiel machrovať s tým, že má dáky proteín. A tento krpec ma tu je zmatiť. Akože ma to sere, tyhle. OK, ale... ľudia, ja som nemal náladu, keď som natáčal a proste... Také niečo, no to chápete, no. Ale zase, vidíte, som späť, takže... Nič sa so mnou nestalo. A už mám vlastne... čo? A už mám vlastne 1,5 tisíc sily. 1,5 tisíc, no tak to som tyhle vyskloňoval. A môžem ísť už na nejaké tieto činky. Nie, kam ty nerob. Kamo, prosím, nechoď po mne, hej. Kam nie, padaj. Kam vážne? Počkaj, jak sa volá, sa nájdem, ja sa nájdem toho malého Kam kde? Tu je. Jak sa volá? Ešte ďalší ma zmláti? OK, kašlem na to. Proste idem na nejaký tento sústroj. A tak no. Počkaj, tam je ten typek zasa. Ľudia, ja nemôžem dneska ani točiť. Ja to akože povystrihujem, pretože video je zatiaľ o ničom. A ďalší typek, ja im idem napísať don't kill me. Ja neviem angličtinu, ale oni to pochopia proste. No, kašlem na to. Idem na toto, tak už môžem tu ísť, tak. No, čo chce so mnou vytradovať? Sa to posralo asi. No, tak nič no. Ľudia, ešte vám chcem niečo povedať, že ja
mám v pláne streamovať. Kámo, tak ktorý dvoj? Mám v pláne streamovať a... tak no. Kámo, nemám nič, no, sorry. Ja mám zajtra v pláne streamovať, akurát, že streamovať na tom short streame, pretože sa mi zdá, že to je také lepšie, neviem. A... Kámo, tak čo chceš v Street 2 ja nemám žiadnych týchto petov. A zasa to zrušilo. A dáva to celkom dosť sily. Ok, ale to bude fakt dlho, až dokým ma niekto zmatí, takže... Čo píše ten typ? Oh yes, kámo, lifting aura sa mi dala. Píšte mi do komentáru, že či mám začať streamovať, alebo proste, neviem, však je to moje rozhodnutie, akurát, že zasa... Ja potrebujem nejakých moderátorov, plus ešte... Ale neviem, proste, mne stačí len to, že keď ma tam niekto bude proste srať, to zabanujem, akurát, že neviem ako. No, asi viem, ale zase na to by som potreboval týchto moderátorov. Ľudia som nikdy v živote nestreamoval, hej, takže... Týpek ma ide zbiť, čo? No tak poď sem, kámo. Ideš ma matiť, hej? Ideš ma matiť? Tak poď. Tak, no čo? Ideš ma matiť, hej? Idem znova cvičiť. A ty vole, kámo. Ukážte, aký týpek. Kámo, on padá. OK. A ja tu jem chvíľku asi cvičiť, až dokým... Ľudia, ako vždycky ma zase niekto zabil, takže... Čaká, na toto môžem ísť? Na toto áno, a na toto väčšie. Nie, nemôžem. Ale idem asi tu, viem, že toto dáva veľa rýchlosti, absolútne neviem prečo. Ale dáva to aj silu, akurát že viac rýchlosti. Si? Aha, no tak nie no. Ale toto je akože dobrý tento, akože ten cviker, čo to... Aha, tak niekto tam hádže bomby a zmátil ma. Ale zase... Čakaj, ready to collect? Aha, no tak nie. OK, ja idem asi, neviem či behať, alebo viete čo, ja idem na tento zápas. Dobre, idem rýchlo cvičiť. Poradne idem cvičiť, zatiaľ tu, ako vidím, tak nikto není. Aha, takže ľudia, nikto tam nebol, nikto sa nepripojil, to znamená, že som vyhral. A dostal som, kámo, vážne, a dostal som proste 100 gemov. Len tak, pretože tam nikto nebol. Som tu niekde? Vlastne ja neviem prečo, ale ja sa v Robloxu volám... E-House Style. A nevolám sa Dimon, pretože ako proste ja neviem, ja som sa už menoval takto dávno a meno meniť si nechcem. No akože chcem, akorát, že zase to by som si musel zmeniť, akože proste by som musel zaplatiť 1000 Robuxov, no. Ja mám ešte v pláne, že si Roblox vytvorím groupku a môžete mi, alebo kľudne nejaký merch a môžete mi posielať donaty. Myslím, že hento, Robuxové donaty a že cez tú skupinku, chápete? Cez tú groupku a potom proste... A pretože mám viac Robuxov, tak môžem tvoriť tieto videá a také niečo, aby tie videá boli lepšie a lepšie, takže radím vám, aby ste mohli dať tento, neviem čo, Robuxy, no, gifnúť. Takže... Alebo dosť často chodím na postdonate a proste celý deň mám zapnutý počítač a len tam avkujem a zapnutý autokliker, akurát, že teraz ho nemám, hej, teraz ho nemám ani zapnutý, len proste len vtedy, keď proste avkujem, tak aby sa mi nevypol Roblox. A zase mám tu lifting auru, kam yes, takže aby som proste tam bol dlhšie a aby mi dali Robuxy, no. Pretože ľudia, zase, keď mi gifnete niečo, tie Robuxy, preto môžem tvoriť viac takýchto videí a hlavne zabavnejších, takže lepšie by bolo, keby ste tie Robuxy mi dali a asi po tomto videu vytvorím tú groupku, potom do komentára alebo na videu nejakom vám napíšem, že ako sa volá a potom tam sa napojíte a môžete mi niečo kam a môžem niečo si čo? Niečo asi som dostal. Neviem. OK, ale ja som ešte nikoho ani zmlátil, kámo. Ako tu vidím, tak... Ale počkaj, vlastne ja nemám ani pety, nič, neviem, kámo, ale... Mám niekoho zbiť, ale tak tu nikto není, no. Ako vidím, tak som skoro posledný. 301 miliónov sily a 480... Ľudia, mám iba 2 kg. Ale kámo, čo si robíš srandu? Kámo. OK, poď sa byť, vole. Aha. OK. Tak ma niekto zbil. Asi tento, čo tu beha. OK, ale tu ide o to, že... No toto asi nie. Ale tu ide o to, že musím proste cvičiť. Takže... Nie by ma... Takže proste musím tu iba cvičiť, aby som bol veľký, aby som všetky zmátil. A tak no. A tento ma momentálne mláti. A sere ma.
takže za chvíľu to asi končíme. A môžem robiť kliky? Tak nemôžem. Kam to má tak sere. Chcem ešte napísať normálne. Tak, robiť kliky. Ľudia, toto sú asi posledné kliky, proste dokým... Aha, keď ma niekto zabije, tak to ukončím. Ok, ľudia, mňa už momentálne niekto zabil, dokonca druhýkrát, takže ja by som to už asi ukončil a ja idem na nejaké radšej kľudnejšie miesto. Takže ľudia, sa tu s vami asi lúčim, uvidíme sa na budúce a dúfam, že zase nebudem mať takú veľkú prestávku, takže no a možno sa aj uvidíme na streame, kto vie. Zatiaľ dajte odber na kanál Dimon, takže tento a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa a zatiaľ čus.